Už ste začali s prípravami na dovolenku? A máte nakúpené aj smart gadgety? Ak nie, toto sú moje tipy na super smart hodinky a slúchadlá. Xiaomi má v portfóliu viacero zariadení s výborným pomerom cena-výbava a pre mňa sú tieto produkty povinnou výbavou nielen na letnú dovolenku. Základom sú pre mňa smart hodinky, ktorými si môžem monitorovať nielen spánok, no aj športové aktivity. Či už je to pilates alebo plážový volejbal, používam hodinky Redmi Watch 5. Tieto hodinky sú aj vodoodolné a podporujú 18 rôznych vodných športov, takže s nimi môžem ísť bez obáv aj do bazéna. Navyše podporujú Bluetooth volania, čo je výhodou, keď som na záhradnej grilovačke, ale telefón si nechám v obývačke. Okrem hodiniek ale do povinnej výbavy patria aj slúchadlá, a to konkrétne Redmi Buds 6 či Buds 6 Pro. Už v základných slúchadlách nájdete kvalitné potlačenie hluku, čo sa hodí napríklad do lietadla alebo do vlaku. Redmi Buds 6 Pro majú oproti základnému modelu vylepšený zvuk, ešte lepšie potlačenie hluku a opäť oba modely sú odolné voči vode, takže so slúchadlami aj k bazénu. A môj osobný tip? Xiaomi Smart Band 9. Fitness náramkom jednoducho nič nepokazíte a ak chcete mať špičkový, no nenápadný športový tracker, tak tento náramok je to najlepšie v jeho cenovej kategórii. Tak už ste pripravení na leto? Či už ho budete tráviť pri bazéne alebo aktívne športom, určite sa vám niektorý z týchto gadgetov hodí. Navštívte teda stránku mi-store.sk a pripravte sa na leto so Xiaomi.